Zvuk, klap. Môžete mi niekto pomôcť, prosím? Čo teraz, Bas? Poďme na to hlavou. Nie! Hlavou radšej nie! Zvuk, klap. Fuj, čo som to zase To zjedol? je strašné. Už piatý raz. V druhom rade. Prepáčte, mal som na obed fazulu, už je to v poriadku. Sorry. Zabalím ti náhradné topánky a zlostné oči pre každý prípad. Ak budeš hladný, tu máš syrové keksy. A kľúč. Neviem, od čoho je, ale zíde sa. Zvuk, klap. Čo keby sme... Nemohli by sme to nechať vo filme, to ako stratil šnúru. A loptičku, keby si hral golf. A umelý rezeň. A kačičku. A jojo. Kto chýba? Zadok. Skvele si to zahral, vzali to, ty môj milý malý zadoček. Zlatý. Vlastne cítim, že na mňa lezie pesnička. Pán mikrofón, prepáčte. Poškodil som vás? Musíte mi mieriť na plutvu. Nie som bohviaký chytač. Fajn. Som pripravený na ďalší záver. Stop. Tuším, som si prehltol píšťalku. A super skákajúcu loptičku. A náhradné zuby. Pozor, cvakajú. Klap. Vrátime sa ešte skôr ako Andy. Čo? Čo vám je smiešné? Haha, fakt vtipné, Woody. Čo? Čo je za smiešné? Woody? Plocha pre reklamu. Do čerta, Woody! A pastelky, keby si sa nudil. A modrú plastelinu. Nie je to super, Heimlich? Prvý deň filmovačky. Ja, ohromné. Ty, ako sa ti podarilo nahovoriť ich na Život chrobáka 2? Ja sám som prekvapený, ale zabudol som ti povedať jednu drobnú maličkosť. Akú, Heimlich? Vieš, je to síce dvojka, ale nie Život chrobáka 2. Ale čo potom? Nerozumiem, čo je to teda? Klap. Bulza, ideš so mnou? No tak, dobre, koník. A čo ty, Zlatokop? Takže vy dve ste úplne rovnaké. Vedel by som vám vybaviť rolu v Toy Story 3. Potom už točíme. Kedykoľvek by ste chceli vedieť niečo o hereckom umení, bude mi potešením byť vám k dispozícii. A teraz už bežte. Zvuk. A hral si aj v jednotke? Keď sa dobre pozrieš na servisku, uvidíš, ako chytám Woodyho za nohu. Máš ďalšiu prácu? Áno, budem hrať v reklame na zubnú pastu. Naozaj? Minca, zavoláš mi keks pre opice? Pre opice? Prečo? No preca pre opice, nie? Poďte, opičky, poďte. Stačilo, opice v žiadnom prípade. Zavolajte môjho agenta. Klap. Je to na tebe, Woody. Môže sa vrátiť, alebo ostať s nami na večné časy. Preboha, to som bol ja? No toto! Prepáčte. Asi preto ma volajú Smraďoch Pít. Som rada, že ste prišli. Majte sa. Ahojte. Dovidenia. Čau. Ahoj. A nezabudnite, že papieriky od cukríkov patria do koša, aby sme v kine mali pekne čisto. Vďaka. Dovidenia. Ahoj. Čau. Tak. Už sú preč? Už konečne vypadli? Čo? No,
Načisto mi stvrdli líca. Už sa viac nevládzem usmievať. Som vyšťavená. Ja potrebujem pauzu. Mám pauzu? Fajn.